Hey guys, zase som na motorke. Aj keď by som sa asi najviac dobre cítil niekde v posteli zahrabaný. Sa mi tak vidí. Lebo postihla ma, no okrem toho, že som po nočnej a nespal som, tak ma postihla, čo sa deje? Tak ma postihla smrteľná choroba soplík. Takže až by som mal nejaký divný zvuk, teda divný hlas skôr, a že tu budem poťahovať sople jak moriak, tak to bude asi najskôr z toho, že proste no, hĺbť sa trochu ochladilo, prestalo byť teplúčko a túto chalanisko si rozmyslel, že soplu sa mu zachcelo. Tak si soplím a tak no. Zatiaľ našťastie len to, že som neochorel nejak extrémne ani nič. Akorát mi to vadí, lebo ráno som sa zobudil a čo je Krista, pozerám, nemôžem dýchať. Kde mám nos? Kto mi zapchal nosné dierky? Kto ma drží? Pozriem sa, nikto nikde. Kurva, však ja mám sopel. No krásne, tak som to hneď riešil. A nič som nevyriešil hlavne. Nič som nevyriešil, takže choroba. Čo dneska, ha? Čo dneska vymyslíme? Mám v pláne ísť pozrieť na jednu cestu. Chodím okolo nej už dlhšie. A ide to tak nejak cez pole, tak všelijako. A vôbec zase, ako je zvykom, zase vôbec neviem, kde to ide. Čo mňa neskutočne láka, takže musím ísť preskúmať. A zase za ďalšie, ako je tiež zrejme môjim zvykom, aj keď nedobrovoľne, 100% sa môžem staviť, že tá cesta nikam nebude viesť. Že ona proste ma tak nahúcka, že tých kokot ideme do nejakej krajiny zázrakov a zrazu jeb a bude koniec. A ja sa budem musieť otočiť a urobiť to, čo najviac neznášam. Keď niekde idem na motorke, vracať sa tou istou cestou naspäť. To je pre mňa najhoršie. Počkaj, aby som ja nezabudol odbočiť. Kurva, kde to je? Kde to bola tá cesta? Ale jak si musel nahoniť akože, keď ma obehol? Koľko zahal? Toto je paráda! To je sa s tým nesere. Počkaj, tu je tá cesta. To ja sem musím ísť pozrieť, čo je tu. Ukáž? No, tak toto je ono, balíky. By som chcel vyliezť tam hore na vrch, ale nemám na to teraz vajca ani čas. Kopy, no a toto bude voľaká poľnohospodárska cesta len, takže zrejme to bude tak, ako som povedal, že to nebude viesť úplne že nikam. Že to zrazu skončí, ale ináč mohlo by to niekde ísť. Vôbec by som sa nenahneval. No. Nejaké odpočúvadlo tuto, aha. Aha, tu je auto. Fuj, ty kokot, Ježišmária. Strašný smrad. Boha, kde som to zase ja išiel? Je to možné? Dúfam, že sa dostanem len tam pri ten oný a koniec. Takže toto je tá cesta, aha. Akože popravde nevedel som kam to vedie, ale viem kde som. Hen tam sa zrejme dostanem len k družstvu. No počkaj, tak ja tam idem pozrieť.
To nie, že to nemôže tak ostať, že hen tam asi sa dostanem tam a tam. To ja musím vyskúšať, kam sa dostanem. Dúfam, že to nie je ďalšia odbočka, lebo ja sa tu nechcem zamotať zase na 300 rokov. Po tejto prašnej by som chcel ísť. Keby mi nebolo ľúto, že zase zasvíniť motorku, tak tady to by som išiel pozrieť. Kurva, tie balíky, to by horelo, čo? Toto vyzerá ako ozaj ako len taká poľnohospodárska cesta. No nevadí však. No, kde to sme? Myslíte, že nás niekto odtiaľto vyhodí? Že jo, ne? Že tu nemám čo robiť, alebo tak? Alebo nie? No nechcem zase, ne? Niekomu tu robiť zle, alebo čo? Vidím tu nejaké auto, tak asi tu niekto akože bude žiť. Aha, tu sú auta nastávané. No, tu je one, kravín, alebo čo to je? Ba, kravy sú tu, no dobre. Tak ja sa otáčam. Tu... Áno, mali sme pravdu. Ide to proste k družstvu. No tak ja idem teda na tú druhú odbočku. Toto ide kam zase? To pôjde asi... No a to ide len hen tam. To je nič. To je nič pre nás. To len k hen tomu hnojisku, či čo to je. Hej. Toto ma baví. Prečo tu nemám oné? Prečo tu nemám viac takýchto cestičiek, o ktorých neviem? To by bola normálne radosť žiť v takomto kraji. Hlavne neísť na brzdy, pretože to by mohlo znamenať celkom škaredý pád na týchto štrkoch. No a čo? Štrk, neštrk, však som není žiadny sračkár aspoň. Že nebudem voziť len po vymydlených, vyumývaných cestách, nie? Aj keď asi moje gumy mi úplne že poďakujú najviac za toto. Keď ich počujem strieľať, praskať pod tými kameňmi. No ale čo? Takže ideme tadeto doľava. Hentade sme prišli a my ideme sem. Ukáž? Akože mám tušenie, kam sa dostanem. Mám také malé tušenie. Kopec. Hej, tu som ešte nebol, počkaj. Tu som ešte nebol, to si pozrieme. Odstavíme. Tu som ešte veru nebol, aha. Počkaj. Odtiaľto môžeme ako v Simpsonovcoch, že plúť na auta, alebo tak. To by mohla byť celkom halus. Alebo nejaké vajco hodiť. No. Nechcel by som tam padnúť. To by bolo také trochu, by som povedal, že nepríjemné. Ukáž z druhej strany. Zaujímavé tuto. Vždycky som pod tento most chodil a vždy ma zaujímalo, že ako sa sem dá dostať. Teraz už viem. Teraz už je mi to jasné. Aha. Hentam sme boli. Pri hentom kravíne. No, tam sme boli. Myslím, že sa nejako dá dostať aj tam do tej dediny, kam sa teraz práve pozerám, čo vy nemôžete vidieť, ale tak vidíte na kamere. No a pokračujeme ďalej touto cestou. Ja som veľmi zvedavý, kam to pôjde. Moja sedačka. Prepáč, ale nemám kedy ťa opravovať. Teda dať očalúniť, lebo stále jazdím. Keď ostane zima a hnusne, alebo bude dlho pršať, tak potom to možno vyrieším. Štartujeme, hoši.
Kde to sme? Počkaj, tu je rozdvojka, či jak sa to volá? Nie rast ceste. Toto je proste obyčajná križovatka. A hen tam to ide. Piči, nebudem ja hádať, idem sa tam pozrieť. Že kam to ide? Prašná cesta? Mám ja ísť ďalej? Čo? Táde to? To asi nie, že? No, to asi nie. Niekedy na budúce, za 1 000 000 lajkov na tomto videu, tam pôjdem pozrieť. A úplne si tam rozjebem si tam aj motorku, aj gumy, aj všetko, keď tu bude 1 000 000 lajkov na tomto videu. A vyvalám sa v hnoji, alebo tak nejak. Čo? Deal? Uzavreme nejaký deal? By ma jeblo, normálne by ma jeblo, si zober, že ja to tu hovorím len tak čisto z halúze. A zrazu, že jeb 1 000 000 lajkov z ničoho nič, lebo trollovia sa vždycky nájdu, čo začnú zdieľať video len za to, aby videli, ako iní trpia. Tak, tu je oľa čo. To je nič, to je kvôľ. Zase máme rozdvojku, tak idem tadeto. Však zákaz tu nikde nebol, tak mi nikto nič nemôže. No jasné. Počkaj, ja sa tam idem sa tam pozrieť. Cez túto vodu, cez to blato. Kurva, zase špinavá motorka. Sem normálne chodia ľudia robiť. Farma SPP. No jasné. Oha, aký vrak, tak z postapokalyptického filmu. Tak ja idem naspäť, hoši. Makajte, družstevníci, či jak sa to hovorí. To ja len tak som sem prišiel pozrieť. Majte sa. Voda, strašné enduro teraz. No ideme na tú druhú cestu. Počkaj. A hen to ide kam? Kurva, toto je život, to je deň dneska, čo? A toto ide kam? Dúfam, že po mne nezačne niekto strieľať, pomoc. Tu sú nejaké, boha, sady, alebo čo to tu je? No, tu nič, nejaká garáž. Smrad je tu akože kvalitný, to musím uznať. No takže, dneska to vyzerá tak, že tu budem objavovať tieto cesty bočné. Že ani nebudem mať toto video nejakú pointu. Akurát jediné, čo som vám povedal, je, že mám smrteľnú chorobu. Sú normálne kolaje, cez ktoré sa dá ísť. A toto nič. A tu čo? Stopka. Tuto volá, kde sú isté policajti, ktorí by ma chytili, keby tu nezastavím. Určite za niektorým z týchto kríkov bude čúpeť a čakať, že čo, kto tam nezastaví. Takže radšej budem za slušňáka. Ty kokot, až tu dostanem niekde defekt, počúvaj. Zákaz vstupu, no dobre, však tam nejdem. Tu ak dostanem niekde defekt alebo niečo, tak počúvaj, ja volám prezidentovi, nech ma príde zobrať alebo čo. Kurva, kde to ide zas? Čo? Kde zase idem? Však toto sú úplne... Ale nie! No čo, idem ďalej? Počkaj. Tak toto asi nie, no. Tak toto je asi trochu moc hoší. To nie, toto s mojimi gumami nedám. Tak zase sa dostávame k tomu, že za 1 000 000 lajkov si tu úplne rozjebem mašinu. Za 1 000 000 lajkov na ďalšom videu, čo bude. No, zase sa otáčam. Zase sklamaný trochu. Tam by som sa asi, vyštverel, ale čo tam zas? Tam po hnoji budem behať, nie? Poďme naspäť. Ja si toto musím dať do hore. Počkaj, tuto tá stopka, čo? Tam ten policajt v tom kríku isto bude pozerať. Či tu zastavím. No. Traktor, servus, ideme.
že je strašný smrad. Boha, mne je zle zase. Mne je zase zle. Normálne mi slzy vybehli. Čo si? Počkaj. Tu sa dejú veci. Most. Aha. Puha, toto je ktorý zas? Tak tu sa... Jaj. Aha, no tak tu sme pri tých oných zase. Pri tých krávach, kde sme aj boli. To by sa mohlo dať nejako... Povedať je to. Že by sa to mohlo dať nejako dostať s krátkou naspäť, že by som to nemusel obchádzať, čo? Myslíte, že toto, kade idem, je dobrý nápad? Ha? Mne to moc ako dobrý nápad nepríde, ale skúsiť to môžem. Boha, tu bol aký skok, toto nebude nejaká trať na bicykle, alebo čo? No mne to tak príde, že toto je, alebo na krosy skôr, alebo na endura. No, to sa asi nedostanem nikam, čo? Ale sme si skočili, kokos, normálne som sa dosral. No, toto je trať, to sa nedostaneme nikam, tu ja vidím one. Tu ja vidím tie. No, naspäť. Bohužel, máme hladké gumy. Tu ja vidím stopy od motoriek. A moja hladká tu bude teraz. Si budú mysleť, že čo, aký frajer tu behal na cestnej motorke. No. Až taký frajer som zase není, idem ako dosratý, lebo sa bojím. Uá! Čo to tu stávajú? Nejaký bufet možno. Ale to sa musí tam voľako dať dostať, kurva. To mi nehovor, že to musím obchádzať zase naspäť. To mi nehovor, idem tadeto. Keď ma aj zavru, mne to je jedno. Poviem, že som není odtiaľ toho, hlavne, že mám značku z tohto okresu a že som sa stratil, alebo čo. Ale kurva, mne sa nechce ísť do dediny. No nevadí. Tak poďme. Počkaj, tu je aké pekné miesto. Tu si to hopnem na zadnej trošku. Ale len trošku, nebudem to preháňať, lebo unavený som. Počkaj, tade to chcem ísť. Tade to. Kam idem, ani Boh nevie. Zase raz si hovorím, že zrovna po takýchto kokotíncoch by som sa tu jebať nemusel, akože na tejto motorke. Lebo fakt, keď dostanem defekt, ahoj, to piče, no tam nejdem, to nie. Ježiš, na čo sa chodíš, na čo? A už si úplne, videli ste ho? A úplne už viem, čo si myslel. Čo tu behaš, ty kokot? Čo sa nevozíš volať kde po ceste? Ach, tí starí ľudia. Like, odber komentára, čo by ste ešte mohli dať. Ešte by ste mohli aj pozdieľať video, že by nás bolo viac. Prekročili sme 400 odberateľov. Vyjadrenie k posledným videám. Čo ja viem. Nejako ste polavili, hoši. Aj v komentároch, aj v lajkovaní a takto. Taký som trochu sklamaný z vás. Z niektorých. Niektorí super, ako vždy. Čo pozeráš? Niektorí super ako vždy a... No a čo no? Asi sa zhoršujem alebo čo? Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ako som povedal, nezabudnite komentovať, lajkovať, odoberať.
pozdieľajte video, ak máte nejaké otázky, kľudne napíšte do komentára. A pokiaľ chcete byť trošku v užšom kontakte so mnou, tak si dajte like na facebookovej stránke, link tam takisto do popisu videa a tam kľudne ako buď sa ma niečo opýtajte cez príspevok, alebo normálne ľudia zvyknú, keďže nás není toľko, tak ľudia mi zvyknú napísať normálne súkromnú správu a nemám v pohode, nemám problém s niekým pokecať aj pol hodinu, hoci čo, nemusí to byť len o motorkách. Ak má niekto, ja neviem, otázky, alebo chcel by pokecať, alebo chcel by s niečím poradiť, tak kľudne treba sa zastaviť a tak. Dobre, majte sa, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.